Vo štvrtok 10. júna roku 2021 si Martinská radnica pozvala do priestorov zasadačky mestského úradu učiteľov zo škôl zriadovateľskej pôsobnosti mesta Martin. Na základe návrhov, ktoré vzišli z jednotlivých škôl, si vybraní pedagógovia prevzali z rúk primátora mesta Martin Jána Danka pamätné ďakovné listy za ich dôležitú prácu pre spoločnosť. Páni učiteľky, páni učiteľia, páni riaditeľky, páni riaditeľia, páni poslanci, dámy a páni, ďakujem vám, že ste prijali pozvanie na dnešné stretnutie, ktoré, ako sme už počuli, sa malo konať už dávnejšie, ale som veľmi rád, že sa toto podujatie podarilo zorganizovať v tomto čase. Úvodom mi dovolte, aby som vám poďakoval za prácu, ktorú vykonávate a ktorá sa nedá robiť ako bežné povolanie. Opäť to bol iný rok. Ťažko sa s opatreniami držal krok. Sami sme seba prekvapili, ako sme sa s nimi, síce nedobrovoľne, ale zžili. Postupne sa nám z jary vrátili všetky deti do lavíc. Udržať ich nadšenie zo stretnutí si vyžadovalo riadny cvik. Veď mať konečne priateľov po svojom boku a od radosti byť stále vo výskoku, to nenechá chladným nikoho. V živote chtiac či nechtiac rodičia prikladajú veľkú dôležitosť práve učiteľom za výchovu ich detí. Preto si mesto Martin pravidelne pripomína ich dôležitosť a aj tento rok Komisia školstva, vzdelávania a mládeže v spolupráci s riaditeľmi škôl navrhla učiteľov, ktorí si prevzali pamätné listy. Bolo odovzdaných spolu 20 ocenení, v rámci ktorých si tento rok jednu odniesla aj vedúca oddelenia školstva, mládeže a športu Alena Šimikova. Ocenenie navrhnuté mestom Martin a Komisiou školstva, vzdelávania a mládeže pri mestskom zastupiteľstve si dnes prevezme pani Alena Šimikova, vedúca oddelenia školstva, mládeže a športu, pracujúca na mestskom úrade Martin. Pre mňa bolo veľkým prekvapením, že Komisia školstva, vzdelávania a mládeže navrhla mňa na ocenenie pri tejto príležitosti vzácnej. Najskôr ma prekvapila, ale veľmi som sa tomu potešila. Ale chcela by som určite povedať, že to za to ocenenie vďačím najmä svojim kolegom na oddelení alebo kolegyniam. Takisto vďačím veľmi za podporu svojich nadriadených vedenia mesta. A v neposlednej rade by som povedala, že všetko to, čo o mne zaznelo dnes, by sa nezrealizovalo, keby neboli tomu naklonení a nespolupracovali s nami a so mnou riaditelia škôl a všetci pedagógovia v Martine. Takže veľmi sa teším aj touto cestou, im veľmi pekne ďakujem.